Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: keď sa modlíte, nehovorte veľa ako pohania. Myslia si, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nenapodobňujte ich, veď váš Otec vie, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. Vy sa budete modliť takto: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa Tvoje meno, príď Tvoje kráľovstvo, buď Tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich poklesky, aj váš nebeský Otec odpustí vám. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani váš Otec neodpustí vaše hriechy. Počuli sme slovo Pánovo. Bohom milovaní, dnes počúvame modlitbu, ktorú každý z nás pozná. Je možné, že ju opakujeme alebo sa modlíme niekoľko razy do dňa. Myslím si, že minimálne 3-krát sa ju máme povinnosť modliť ako reholníci, ktorej je zaradená v povinných modlitbách. A Ježiš učí tú modlitbu, dávajú učeníkom ako nejaký príklad: budete sa modliť takto. A to, čo je dôležité, je, že on sa to modlí ako syn k Otcovi. Že možno aj tú modlitbu vieme ju naspamäť, vieme ju opakovať. Otázne je tak sa pýtať, že do akej miery ju myslím úprimne, ju myslím vážne, do akej miery ma naozaj dokáže vtiahnuť do vzťahu a uvedomiť si, že stojím pred Otcom. Že som tak rozmýšľal, že to je ako keď niekoho zdravím pravidelne a proste možno každé ráno si povieme dobré ráno a večer si povieme dobrý večer prajem a idem ďalej a pýtam sa, do akej miery toho človeka poznám. Vidím ho, keď idem do práce, z práce, stretávam ho, pozdravím, kývnem hlavou, do akej miery ho poznám. Už len keď chodím na gymnázium, na náboženstvo a proste tí ľudia, ktorí niekedy žobrú a niektorí, aj iní, ktorí idú do inej práce a stretávame sa na tej istej križovatke, niekedy sa vieme pousmiať, ale nepoznám ho. Pri niektorom sa zastavím, ale že naozaj, že Boh nepotrebuje, aby sme mu hovorili Otče náš. On ho pozná. On chce ten vzťah, tú hĺbku, to dôležité, že naozaj, že možno na to, že ráno, čo ťa dnes čaká, povedz mi, kde chceš výraznejšie, aby som bol s tebou, a nie kvôli nemu, kvôli nám. My sami to potrebujeme. My sami potrebujeme druhému, buď človeku, alebo aj Bohu, povedať, čo všetko prežívame a potom, čo všetko sme prežili, čo bolo pekné, čo bolo ťažké. Chcem nás tak pozvať možno dnes, keď sa budeme modliť tú modlitbu, skúsme nad tým aj rozmýšľať. Lebo niekedy je to také, že ideme, skúsme spomaliť. Lebo to nie je o tom, že musím hovoriť niečo naozaj vyslovene svoje, oni to môžu byť aj tie naučené slová, len skúsme spomaliť pri tom. Skúsme nebyť len taký rýchly v tom vzťahu, že však dobre, ale pomaly a rozmýšľať nad tým, čo hovorím. A prečo to vlastne hovorím Bohu? A či to chcem povedať? Sú to také výzvy. Napriek tomu, že sa to opakuje niekoľko razy do dňa, celá cirkev sa to modlí. A je super sa spojiť ako spoločenstvo a vedieť, že teraz sa zjednotíme v tom hlase, v tom rytme a modlíme sa Otče náš. A je úplne iná vec ísť niekde do úzadia a proste byť len pred Bohom tak, ako ja potrebujem osobne. Svoje tempo, svoje slova, svoj vzťah, svoj príbeh. Ja a môj Boh.
Skúsme dnes naozaj prežiť deň s tým vedomím ja a môj Boh.